Jakoby sa rozpadla trojkolka. To je smola. Táto osmička G-čko imbusa, ak to je, áno? Nevydržala. Celú cestu tu v pohode, až tu toto začalo? Niekde blbnúť? Čo začalo? Nič nezačalo. Rúplo to dole bolo. No. Do prdele. Keby som bol cítil, že začalo, tak idem pomaličky a dovezem to domov naspátek. Keby som teba, jak by bol aj Gustin doma, ešte mu zavolám, že by ste prišli obidvaja chlapi a z káru. Musíš prísť z káru. A jak nie, jak nemôžeš, tak nič sa nedeje, ja to tu nejako strčím do toho Jarka. Áno, áno, áno. Takže cez celú túru lúku a pod cintérom pôjdeš doprava. Tak, pôjdeme dvaja z jedom do hušiek. Jak sa letelo? Ešte trepalo. Mlelo pekne, že? Ja som ešte prehľadal tomu pretešuté. Však som skoro ni žena fotil. Ako je to tak? Tak je rozvedený, môže si to dovoliť. No, že? Teraz sa to ešte zostalo niečo? Ešte Milanské doletí. Áno, ten mi hovorí, že máme... A potom to prenesieš?
Vysiate teda? Však mi aj. Daj to už celé si, prosím, celé. Šašti, pofotiť, ak sa bude dať, ak nemôžem moc trepať. Dobre, pojdeme. Nie, nie, to už. Marko, ja nikam nejdem. Thank you.
ty môj verný čakateľ. Tak, a sme doma z hrušiek. Paráda.